konečný deň, 23. máj 2026, ideš na triatlon ako 15-ročný. Si sa na to celkom chystal, takže ti držíme palce. Ďakujem. Čo odkážeš divákom Flex Travel TV? Neviem. Miško, fantastické, Miško! Poď! Miško, super to máš rozbehnuté. Paráda! Minúta a 3/4 do 40, máš 350 metrov, poď zrýchlu, poď, perfektné. 10 sekúnd, poď. Poď, akurát to dáš, poď. A víťazom za Triklub Šamorín Michal Nač! Junior triatlon Výklus domov. Začali sme trénovať, lebo beh bol slabý. Tak Maťko, si na štarte svojej disciplíny. Už odchádzam. Miško to má za sebou. Už sa idem vzťahovať. Čo očakávaš od dnešných pretekov? Víťazstvo, čo iné? Výborne. Soon the first one will be out of the pool. To je ono, Maťko. 1,45. Čas na 100 metrov. Výborne. Výborný čas, Maťko, výborne. Maťko, super. Poď, teraz už bomby, ideš bomby, poď. Pekne. Maťko, výborne, máš svoj deň, vidím to na tebe. Všetci bežia pomalšie. Maťko, poď. Všetci bežia pomalšie, poď, pomaličky ho stiahni, poď, super si. Maťko, Flex Travel TV, išiel si famózne. Som veľmi príjemne prekvapený, jak si to rozbalil dnes. Povedz prvé pocity. Skoro si napíchalo v boku na behu. A v DP mi tam jeden tak zavádzal, že sa mi zakliesnil bicykel. Ježiš, takéto blbé straty času, ale na to všetko, čo sme ťa videli, si šiel ako profík. Aj vyzeráš ako profík z triklubu. Čo? Aj toho Švajčiara si tu skoro stiahol. Keby sme nekričali, tak by si ho predbehol. Alebo keby nemal také dlhé nohy. Veru, však on bol...